Aká je osobnosť človeka narodeného v znamení prasa? Znamenie prasaťa je znamením poctivosti, otvorenosti a nezaľudnosti, ktorá niekedy prechádza až do naivity. Je veľmi statočný, mravný a silný, odvážny, pozorný, zdatný a kurážny človek, narodený v tomto roku, sa na pridelenú úlohu upne celou svojou silou a môžete sa spoľahnúť, že sa nevzdá, dokiaľ s ňou nebude hotový. Svojim vonkajškom môže pôsobiť dojmom tvrdého, neotesaného a žoviálneho človeka, ale pod drsnou šupkou sa skrýva číre zlato. Prasa je jedno z najprirodzenejších ľudí, s akými sa môžete stretnúť. Osobitý, príjemný, milý človek, ktorý vás nikdy neudrie pod pás. Človek v znamení prasaťa je veľmi obľúbený, pretože podobne ako ovca a králik hľadá všeobecnú harmóniu. Samozrejme, že má tiež rozličné názory alebo konflikty s inými, ale svoju nevôľu a zlobu prejaví až vtedy, keď mu nezostáva nič iné. Pri konfrontáciách nerad prilieva olej do ohňa a obvykle sa snaží všetko urovnať. Proste, čo bolo, zabudnime a nechajme to tak. Zhovievavé a mierne prasa vždy urobí prvý krok k usmierneniu a dokáže nadväzovať s ostatnými vynikajúce vzťahy. Pokiaľ sa mu to nepodarí, nie je to spôsobené nedostatkom snahy z jeho strany. Je obdarený vytrvalosťou a nesmiernou trpezlivosťou. Môže byť vynikajúcim a náročným učiteľom. Na druhej strane, pokiaľ neprevládajú jeho negatívne črty, má prasa nechválnu povesť, necudnosti, zmyselnosti, honbou za pôžitkami a nemravnými a zhýralými situáciami. Oddaný, ohľaduplný a pozorný človek v znamení prasaťa nadväzuje trvalé a užitočné priateľstva. Rád organizuje rôzne zhromaždenia, baví ho sporiadavať večierky, rád spoločne oslavuje sviatky a narodeniny, chodí do klubov a najrôznejších spolkov. Je tichý a mierny organizátor, ktorý nenávidí hádky a spory. Je schopný dať dokopy najrôznejších ľudí. Jeho najväčším kladom je jeho dôveryhodnosť a pravdivosť. Možno, že je niekedy k ľuďom až príliš privetivý a blahosklonný. Niekedy tiež predpokladá, že ostatní budú tolerovať jeho slabosti. Prasa vás nebude oslňovať ako drak, ani okúzlovať ako opica alebo tiger, či fascinovať ako hypnotický had. Proste si vás bude pestovať tak dlho, až si na neho zvyknete. Starostlivé prasa je synonymom píle, pracovitosti, príčinlivosti, horlivosti, vytrvalosti, opatrnosti, staromodnej galantnosti. Bez slova na seba berie bremena ostatných. Nebúri sa proti tomu, že ostáva v pozadí. Berieme ho ako samozrejmosť, dokiaľ nás neopustí. Až potom s ohromujúcim prekvapením zisťujeme, ako sme na ňom závislí. Veriť milému a vľudnému prasaťu je ľahké. Len zriedka kedy máva postranné alebo zaľudné úmysly. Je príliš počestný až naivný a v dôsledku toho býva často vhodnou obeťou najrôznejších podvodníkov. Na druhej strane má však nevinné prasiatko šťastie, že vždy nájde ľudí, ktorí mu pomôžu, aj keď ich o to nežiada. Prasa o mnoho radšej dáva a keď vám môže pomôcť, určite to urobí. Verí na zázraky a zázraky sa mu skutočne aj dejú. Tichý, mierny a chápajúci človek narodený v znamení prasaťa je ideálnym druhom alebo partnerom. Má silnú schopnosť tolerovať aj tie najväčšie nezmysly. Pretože nemá rád hádky, snaží sa vždy dať svojim oponentom možnosť zahrať spor do autu. Súhrnne môžeme povedať, že ľudia v znamení prasaťa sú typom tých najprispôsobivejších jedincov, akých môžeme nájsť. Človek narodený v tomto roku sústavne usiluje o zvyšovanie finančných podpor. Rád pracuje v sociálnych a charitatívnych oblastiach vo funkciách spojených s duchom, nesebectvom a obetavosťou. Snaží sa vždy stotožniť so najväčším počtom ľudí. Je dobrým poslucháčom, aj keď nemáte úplne pravdu, nemá to srdce, aby vám to povedal. Urobí, čo bude v jeho silách, aby zbytočne neránil vaše city. V prípade potreby je schopný zapojiť aj ostatných, zvolá priateľov alebo usporiada dobročinnú akciu, aby vám pomohol zaplatiť vaše dlhy.
Prasa sa nikdy nezmienuje o tom, čo mu všetko dlžíte. Na svete proste od toho a dokáže to uniesť. Má silný chrbát a najväčšie srdce, aké kde môžete nájsť. U prasaťa platí pravidlo požiadaj a dostaneš. Aby sme boli zcela objektívni, je treba vidieť aj druhú stranu mince. Aj keď je prasa voči vám s telesnenou srdečnosťou, potom toto isté očakáva aj od vás. A to v maximálnej miere. Riadi sa heslom čo je moje, to je tvoje, čo je tvoje, to je moje. Prasa si kľudne poslúži vašim jedlom, vínom, požičia si vaše šaty a novú golfovú súpravu, a to všetko so samozrejmosťou, jednoduchosti a prostotou dieťaťa. Vedať mu za týchto okolností nie je veľmi obťažné. Reagoval by nechápavo, neveriacky a veľmi by ho to ranilo. Nie je proste schopný pochopiť ani prijmuť mentalitu jednosmernej ulice. Žena v znamení prasaťa je buď úzkostlivo čistotná a bez najmenšej poškvrny, alebo naopak priamo strašne neupravená, nedbala špindíra. Všetci ľudia v znamení prasaťa majú sklon zapadať do týchto dvoch kategórií a len veľmi vzácne sa vyskytujú takí, ktorí by predstavovali niečo medzi nimi. Nič menej, žena so znamením prasaťa je v každom prípade pohľadná, príjemného zovňajšku, rezervovaná a skromná. Predmetu svojej lásky a oddanosti je ochotná obetovať všetku svoju energiu, rozdať sa do posledného kúsku bez veľkých nárokov na odmenu. Poznáte ju podľa zvláštnej čistoty, s akou sa vie vyjadrovať, a podľa jej dôverného jednania. Aj keď miluje s úplnou odovzdanosťou, dáva prednosť anonymite alebo dokonca absolútnemu utajeniu. Dokáže niekoho na diaľku uctievať celé roky alebo mu roky s vášňou slúžiť, aj keď o tom dotyčný nemusí vedieť. Je byť perfektnou hostiteľkou a kaziť deti prehnanou starostlivosťou, a to preto, že svoju rodinu miluje a nepozerá sa na ňu ako na bremeno, skôr ako na svoju pýchu a potešenie. V blízkosti takejto ženy pociťujú ľudia atmosféru šťastia a spokojnosti. Človek narodený v znamení prasaťa je bezbranný voči podvodom. Dá sa ľahko oklamať a niekedy až okradnúť. Dôveruje každému a verí skoro všetkému, čo mu kto povie, aj keď to môžu byť úplne cudzí ľudia alebo takí, ktorých zná len povrchne. Nie je treba zvláštne zdôrazňovať, že vďaka tejto schopnosti, alebo skôr slabosti, sa prasa častokrát lúči so svojimi peniazmi. Stoduché a neskúsené prasa by sa malo úplne vyhýbať akémukoľvek zaobchádzaniu s financiami, pretože sa u neho dlho neohrievajú. Aj keď je prasa povahovo materialistom, činí mu to nesmierne potešenie, keď sa môže podeliť o to, čo má. Čím viac dáva, tým je bohatší. Nesebecký, obetavý, skromný, nenáročný, býva obklopovaný neustále sa rozširujúcimi okruhmi priateľov, ktorým dovoľuje, aby ho využívali. Prasa však potrebuje priateľov stejne ako oni jeho, pretože rád patrí do partie. Robí mu radosť, keď môže niekomu zaplatiť účty a keď je obľúbený a vyhľadávaný. Na druhej strane má hrošiu kožu. Urážky a všetky nepríjemné poznámky odbíja pokrčením ramien. Nerád rozmýšľa nad tým, čo bude v budúcnosti. Možno aj tieto povahové rysy pomáhajú prasaťu rýchlo sa vzpamätávať z prípadných nešťastí a problémov. Pod milým a vľúdnym a rozumným zovňajškom prasaťa sa skrýva pozoruhodná pevnosť, odhodlanosť a ráznosť. V zásade dokáže presadiť svoju autoritu kdekoľvek chce. Horším nepriateľom je mu jeho vlastné znamenie. Jeho úzkostlivosť, ohľady, pochybnosti, rozpaky a výčitky svedomia vždy nakoniec spôsobia, že v ňom prevládnu jeho lepšie stránky. To však slúži skôr ako prekážka zabraňujúca jeho postupu. Keď je prasa zahnané do úzkých, môže reagovať divoko, hrubo, zúrivo a neurvále a premeniť sa na besného nepriateľa. Vie v sebe nájsť obrovskú energiu a predvádzať herkulovské činy. Prasa môže vyzerať ako dôverný a naivný hlupak, ale nenechajte sa zmýliť. Je omnoho chytrejší a bystrejší, pohotovejší a inteligentnejší, ako si myslíte. Vie si všetko zariadiť kľudným spôsobom.
Proste pokiaľ mu chcete ublížiť, ublížite si sami. Ske príslovie, čo je vaše, nájde si vždy cestu, ako sa k vám vrátiť, platí v prípade prasaťa v plnom rozsahu. Človek narodený v znamení prasaťa býva vzhľadom ku svojej ohľaduplnosti, rozpakom a výčitkám svedomia, len veľmi zriedka kedy podvodníkom alebo zlodejom. Pocit, že neprávom nadobudol nejaké majetky, je pre neho veľmi nepríjemný a tiesnivý a pri sebe menšom prehrešku a previnení ho prenasledujú mučivé výčitky svedomia. Prasa je obdarené mimoriadnou vitalitou a vytrvalosťou, má obdivuhodnú výdrž. Do svojej práce vie vložiť srdce aj dušu. Na druhej strane sa však veľká sila môže obrátiť proti nemu a prispieť k jeho skáze, k tomu, že jeho mužnosť a vitalita sú nadpriemerné. Prasa si rado v živote neobmedzene, pokiaľ prasa nie je schopné ovládať a kontrolovať svoje enormné chuťky, môžu ho ľahko skorumpovať alebo skaziť ľudia, ktorí vedia, ako využiť jeho slabé stránky. Čestné prasa miluje celým srdcom, nevie zastierať svoje city. V milostných záležitostiach končí obyčajne muž aj žena v znamení prasaťa ako poškodená strana. Pre nešťastnú lásku sa môžu potom trápiť aj niekoľko rokov. Najväčšou chybou prasaťa je jeho neschopnosť povedať pevne a jasne nie, a to sám sebe, svojej rodine aj svojim priateľom. Niekedy si zaväzuje ostatných tým, robí ústupky, ktoré ho neskôr privádzajú do problémov. V druhej strane však vinu a bremeno zodpovednosti nesie sám a vôbec sa na to nesťažuje. Najmenej raz v živote úplne zbankrotuje, ale vždy to nejak zariadi, aby sa vrátil späť silnejší a trúfalejší než predtým. Tajomstvo jeho úspechu spočíva v dobrej viere, veľkorysosti, šľachetnosti, štedrosti a pružnosti. Prasa volí život naplnený tvrdou prácou, stejne tak tvrdo a neúnavne dokáže príjmať všetky dary života. So svojimi dôležitými schopnosťami, inteligenciou a talentom triumfuje a určite zaistí pohodlný život sebe aj svojej rodine. Sám bude obdarovaný všetkým, čo bude potrebovať a o peniaze, moc a úspech, ktorý sa mu dostane, sa bude nesebecky deliť so všetkými. Je spoľahlivým priateľom, ktorý je ochotný vám kedykoľvek preukázať službu alebo požičiať peniaze. Možno práve to je vysvetlením, prečo má také šťastie. Aj keď je inteligentný a dobre informovaný, nie je človek v znamení prasaťa nijak hlboko založený. Hodnotí veci skôr povrchne a svoje pochybnosti, ktoré má o ostatných, skrýva a necháva si ich pre seba, len aby bol kľud. Hovorí sa tiež, že prasa má v povahe silný fanatický rys a pokiaľ už nemá čo stratiť, môže sa zmeniť v najnegatívnejšieho a najskazenejšieho tvora, ktorý sa vrha do priepasti zúfalstva, sebaľútosti a sebazničenia. Prevažná väčšina problémov prasaťa má pôvod v jeho príliš srdečnej a veľkorysej povahe. Keby vedel ovládať svoje základné potreby, obetovať sa pre ostatných a nesľuboval by viac, ako je schopný splniť, mal by život v podstate kľudnejší a bez problémov. Prasa môže byť šťastné s miernym, bystrým a inteligentným králikom, alebo teda zajacom, alebo s jemnou ovcou. Dobre však bude vychádzať tiež s tigrom. Celkovo dobrými partnermi sú tiež myš, bivol, drak, kôň, kohút a pes a medzi inými aj prasa. Väčšina jeho problémov vzniká pri jednaní s hadom a s opicou, pretože pre ich vychytralosť a dôvtip a inteligenciu im nie je rovnocenným partnerom. A aké je dieťa v znamení prasaťa? Je samostatné, družné a poddajné. Je spoľahlivé, vie sa sústrediť, preto býva v škole jedno z najlepších a získava si obdiv svojou vytrvalosťou a horlivým nadšením. Má kuráž a nezľakne sa ani veľkých životných problémov alebo značnej presily. Nefňúka a nesťažuje si. Obdarené mimoriadnou fyzickou zdatnosťou a odolnosťou a vydrží bolesť bez plaču a slz. Prasa, podobne ako myš, je vždy pri chuti, takže dieťa v tomto znamení rozhodne nemusíte nútiť do jedla alebo ho hýčkať a rozmaznávať ako dieťa so znamením ovce. Pracuje tvrdo a pritom veselo a s radosťou. Nepodlieha žiadnym depresiám alebo skľúčenosti. Je kľudné, flegmatické, má spokojný vonkajšok,
ktorý maskuje jeho nadšenú povahu. Narúživé a láskyplné malé prasiatko proste nemôže byť vo svojej náklonnosti alebo láske rezervované alebo netýkavé. Keď svojich rodičov miluje, bude uctievať aj zem, po ktorých chodia. Kiaľ nie, bude sa vyhovárať alebo sa bude trapiť pocitom viny a výčitkami svedomia. Potrebuje a nevyžaduje toľko starostlivosti a pozornosti ako iné znamenia. Ale musí mať vždy istotu, že vás nájde, keď bude potrebovať oporu. Dieťa v znamení prasaťa je individualista. Volí vám, aby ste mu šéfovali, ale len tak dlho, pokiaľ si z neho nebudete chcieť urobiť otroka. Jeho základný postoj jednať s ľuďmi ako rovným na základe vzájomného porozumenia, výmeny názorov a vzájomných kompromisov neho robí veľmi obľúbeného človeka. V živote mu ide o mnoho viac, o výhru a krásny pocit. Majetok si väčšinou príliš neváži a vie sa rýchlo vzdávať. Pre svoju vynikajúcu organizačnú schopnosť a nadanie brusovať ostré hrany vzťahov a ukľudňovať príliš znietlivé a prchavé povahy, má dieťa v znamení prasaťa aj svoje problematické stránky. Je to zvedavosť v súkromí iných a tiež jeho chuť viesť pohodlný život. Dieťa v znamení prasaťa vie brať všetky výčitky v dobrom. Prekážky a nezdary ho stimulujú a vlievajú mu novú energiu. Svojím jemným prístupom a vľúdnou, láskavou schopnosťou presvedčovať iné dokáže prinútiť ostatných, aby robili, čo chce. Trebovalo by však viac výchovy a disciplíny. Exceluje v rôznych plánových činnostiach, projektovaní a ostatných odboroch, ale je príliš lenivé na to, aby sa stejnými pravidlami riadilo aj vo vlastnom živote. Čokoľvek prasaťu dáte, vráti vám to dvojnásobne. To však platí v dobrom aj v zlom. Malé prasa je absolútne slepé k nedostatkom ostatných a preto je oddané svojim priateľom. Inštinktívna schopnosť chápať pocity a potreby druhých môže niekedy vyvolávať dojem, že je na svojich pár rokov až príliš premudreté. Nech už robí dieťa čokoľvek, neustále hľadá ešte ďalšie možnosti, ako vhodne využiť a odčerpať svoje obrovské zdroje energie. V jeho prítomnosti zažijete vždy pocit družnosti a solidarity. Priateľské vzťahy upevňuje vlastným charakteristickým spôsobom. Dieťa v znamení prasaťa je príkladom nesebeckosti a skutočne vášnivej lásky k životu. To bolo o prasiatkách všetko a ak ste nedohľadali svoje znamenie, tak si pozrite ďalšie moje videá. No a z vlastnej skúsenosti, keďže som tiež prasa, vám chcem poradiť, aby ste neodkrývali hneď tú svoju dobrotu. Samozrejme, že treba pomáhať ľuďom, ale zažila som veľakrát pocit, kedy som sa cítila využívaná ľuďmi a ľudia tiež akoby vás chceli skúšať celý život, akoby neverili tomu, že môžete mať v dnešnom svete dobré srdce. Budete mať v živote veľa takýchto prekážok a moja rada fakt znie byť dobrým človekom, ale neukazovať to všetkým a byť si sám sebou istejší, byť sebavedomejší a fakt vedieť povedať nie. Aj keď viem, že to je pre vás ťažké. Do komentárov mi môžete napísať, ako s vami výklady rezonovali a budem postupne nahrávať videá aj o vzťahoch medzi jednotlivými znameniami, čiže mi dajte odber, aby ste nestratili spojenie. Ďakujem pekne za pozretie, dovidenia.